Kieve sa v sobotu uskutočnilo rokovanie predstaviteľov 15 krajín, medzi ktorými boli zástupcovia Spojeného kráľovstva, Francúzska a Nemecka, ako aj predstavitelia Európskej únie a Severoatlantickej aliancie, NATO. Cieľom stretnutia bola diskusia o najnovšej verzii amerického mierového plánu týkajúceho sa vojny na Ukrajine. Ukrajinský prezident Volodymyr Zelenský po rokovaní uviedol, že rozhovory priniesli posun najmä v oblastiach bezpečnostných záruk, povojnovej obnovy krajiny a vytvorenia základného rámca pre jej dlhodobú rekonštrukciu. Rozhovory napredujú v otázkach bezpečnostných záruk, obnovy Ukrajiny a základného rámca pre jej skutočnú rekonštrukciu. Spolupráca s poradcami pokračuje, vyhlásil Zelenský. Zároveň dodal, že v nasledujúcich dňoch sú naplánované ďalšie rokovania v Európe aj v Spojených štátoch. Podľa ukrajinského prezidenta sa na budúci týždeň uskutočnia ďalšie pracovné stretnutia v Európe, pričom paralelne prebiehajú prípravy aj na rokovania v Spojených štátoch amerických. Vyvrcholením diplomatických aktivít má byť stretnutie tzv. Koalície ochotných, ktoré sa uskutoční 6. januára vo Francúzsku na úrovni lídrov členských štátov. Po tomto samite má nasledovať ďalšie rokovanie na úrovni poradcov, ktorého výsledkom budú prípravy na spoločné stretnutia európskych lídrov s americkým prezidentom Donaldom Trumpom. Zelenský pripomenul, že s prezidentom USA Donaldom Trumpom sa naposledy stretol 28. decembra v jeho sídle Mar-a-Lago na Floride. Krátko po tomto stretnutí oznámil, že niektoré dokumenty týkajúce sa urovnania vojny, ktoré vznikli v rámci prebiehajúcich rokovaní, by mohli byť pripravené na podpis už v januári. Podľa Kieva má aktuálna diplomatická aktivita vytvoriť podmienky pre posun smerom k politickému riešeniu konfliktu, ktorý na Ukrajine trvá už 3. rok.